Rada cestuješ na dlhé vzdialenosti? No áno, aj. Kde si bola tak najdlhšie? Asi v Bystrici, myslím, neviem. A čo si počas cesty robila? Počúvala pesničky, alebo ja neviem, rozprávali sme si sa a tak. A nebýva ti zle, keď takto dlhšie cestuješ autobusom? Nie. Už ste niekedy cestovali niekde tak dlhšie? Ja som bola s kamarátmi na vlaku do planetária. Aha, a kde je to planetárium? V Žiari. A tak ďalej, ako v Žiari si nebola ešte? Bola. A kde? Bola som tam niekedy so starkým, alebo niekedy s tačinom na aute. A kde si ešte bola na aute? Niekedy som bola aj v Žiari, ale ja ešte aj niekedy som bola aj do Bratislavy. Hej. A čo si robila počas toho cestovania? Počas toho som sa trochu nudila a učila, bo tať no stále zastával, takže som sa veľa trochu nudila. A nič, nepočúvala si nejakú hudbu alebo niečo také, alebo si spala? Nič také. A nebolo ti zle? Trochu mi bolo zle. Do Prešova. Na čo si tam išiel? Za Starkovcami. A s kým? S maminou, s ocinom. A čo si robil počas tej dlhej cesty? Sedel som a čítal si knihu. Nevadilo ti čítanie počas jazdy? Nie. Ani zle ti nebolo? Ani trochu. Rada cestuješ na také dlhšie vzdialenosti? Áno. A kde si bola najdlhšie? Štúrove. Ako si tam išla, s kým? S maminou. Ale nešli sme na aute, ale išli sme s jej bratom. A s jej bratom ste išli akým dopravným prostriedkom? Autom. Aha. A čo si robila počas cesty? No, pozerala som sa, že aké idú auta. A nebolo ti zle? Nie. Radi cestujete na dlhšie vzdialenosti? Nie. Prečo? Nechcem cestovať takto ďaleko. Ma klby boli a kríže, takže... Kde ste boli najdlhšie? Neviem, u rodičov v Žiline. A počas cesty ste čo robili? No, sedela som. No, tak napríklad, ako ste si krátili čas? No, tak muzikou. A nebýva vám zle takto v autobuse? Nie, nie. Ja väčšinou chodím autom. Radi cestujete na dlhšie vzdialenosti? No, ani nie. Prečo? No, už sa mi nechce cestovať. A kde ste boli najdlhšie? Bulharsko, Chorvátsko. Akým spôsobom ste tam išli? Autom. A čo počas cesty ste robili? Či šoférovali? Šoféroval, no. Radi cestujete na dlhé vzdialenosti? Rád. Áno. A kde ste boli tak najdlhšie? V Belgicku. Belgicko, Taliansko. Také najdlhšie trasy. A čo ste robili počas cesty, keď ste tam cestovali? Počas cesty, ale sedel. Pozeral krajinu, spal. Nebýva vám zle, keď idete na takéto dlhšie cesty? Nie. Radi cestujete? Podľa toho, s kým a kam. A na také dlhšie vzdialenosti napríklad? Neviem, o čo vám ide, na čo sa ma pýtate. Že či rada cestujete na dlhšie vzdialenosti, či vám to nevadí napríklad? Keď potrebujem, tak určite mi to nevadí. A čo počas takej dlhšej cesty robíte? Ako si trávite, krátite čas? To je internet, alebo čítanie, alebo telefonovanie, spanie, rôzne, podľa toho, aké sú podmienky a možnosti. A nebýva vám zle, keď idete napríklad autobusom? Nie. Radi cestujete? Áno, aj hej. Aj na dlhšie vzdialenosti? Pravda, že. Ako si krátite čas, keď idete tak na takú dlhšiu cestu? Rozhovor, hudba a také. Nebýva vám zle napríklad? Nie, vôbec. Máte radi dlhé cestovanie? Maria. Áno, mám. A ako si krátite čas, keď idete na takú dlhšiu cestu? Mám túto sprievodčičku, ktorá ma blázni celou cestou, keď niekde idem. S malou väčšinou, keď aj idem, tak niekde s ňou vždy. Nebýva vám zle? Viete čo, aj hej, keď idem na dlhšie, tak áno. Máte rada dlhé cestovanie? Áno, mám. Veľmi rada cestujem. A ako si krátite čas počas cesty?
Ja nepotrebujem si krátiť čas, mne deti ho krátia. A deti väčšinou pozerajú notebook alebo DVDčko. Hrajú sa, dcera si hračky zoberie. A synovi stačí notebook. A nebýva vám zle? Nie, nikomu. Radi cestujete? Áno. Aj na také dlhšie vzdialenosti? Môžem, ja som z východu. A ako trávite čas počas tej dlhšej cesty? No tak veľa. A čo robíte napríklad, keď cestujete napríklad autobusom? Nie, autom cestujeme. Takže šoferujete, hej? Nie, ja nešoferujem. Len tam ako zima, šoferov máme a my ideme z východu tu do Žarnovici, tu pracujeme v Lichmane. Som tu zamestnaný, no a tak dneska ideme domov. A nebýva vám zle počas také dlhšej cesty? Nie, nie je zle. Práve je dobre. Často cestujete na dlhšie vzdialenosti? Čo sú dlhšie vzdialenosti? Neviem, tak nejakých 100 kilometrov a viac. Myslím si, že nie. Taká Banská Bystrica je asi najčastejšia destinácia, kde sa zvykneme zastaviť a to nie je taká diaľka. To je záležitosť. 3/4 hodinky. Čo počas cesty robíte? Komunikujem s manželkou. Takže šoferujete, hej? A jasné. Okrem toho komunikujem s manželkou. Radi cestujete? Necestujem ja. Ani ste nikdy neboli nejako ďalej? Bola som v Rusku. V 75. asi. Ako ste tam išli? Letecky. A ako ste si krátili čas počas toho letu? Sandrbalom, ale nie. Dávala som si rum, alebo koniak to bol, tuším, koniak. Už som sa strašne bala, prvýkrát som letila totiž to vtedy, tak preto. Tak som si krátila, ako sedela, no sedeli sme tam, no smiali sme sa, spievali sme si a tak, sranda bola. Kedy bolo veselo. Radi cestujete? Pravda, že. Aj na také dlhšie vzdialenosti? No dneska celý deň. Dneska celý deň po nákupoch s týmto malým drobcom. No. Ako si krátite čas počas takej dlhšej cesty? Však musím si dať vlade prestávku. Ale nechodím také dlhé trasy, ja tak maximálne 100-200 kilometrov. Takže vy väčšinou šoferujete, hej? Dobre ste povedali. No. Radi cestujete? Áno. A ako si krátite čas počas dlhších ciest? Čas? Rôzne. Počúvam hudbu. Nebýva vám zle napríklad v autobuse? Nie.